toto som dal sem. Tu zem z ohňom, ne? Nie. Toto skúsme dať sem. Hlava. Nič. To srdce tam dať? Nič. Čakaj. Dajte naspäť toto, čo... Teraz dáme vodu. Máme tento. Teraz dáme toto sem. Toto by som mal. Toto bude už asi. To ja až. Oh yes. Máme aj raňajky. Čo teraz? Však dajte ešte zase do tej kamene, čo boli. Alebo však daj tam oheň. Ovajce. Nič? Nič, žiadna praženica. Spravte to ten kameň, nie ľad a toto, čo bol úplne. Kameň? Ja aj tú lávu, myslíš? To bolo toto? Čakaj, čo? Počkaj, nie. Láva. A kde je vietor? Ešte nie. Vietor. Nie vietor, to bolo iné. To bolo toto. To bolo voda a potom bol vietor, sa mi zdá. Nie, potom bol oheň bol. Oheň určite. Tak. Máme všimne energiu. A ešte to tam bola tá druhá, či ten gejzir, či čo, no? Gejzir sme dostali ako? Gejzir sa mi zdá, že toto bolo... Voda a oheň? Nie. Či to ten Toto. vietor? Nie. To bolo, počkaj, tento kameň sa mi zdá, toto. Aha. Ne. Neviem, počkaj, ešte ďalej, ne? Piesok. Pasa. Chceš múku robiť, hej? Cesto. Musíš zadať asi základné, žijú aj dva. Čakaj. Počkaj. Počkaj, dáme si všetko sem, nech to stále máme na očo. Toto, malú. Vajíčka máme. Vietor máme. Počkaj, toto máme. Srdce máme. Nemáme srdce. Máme sa aj to jedno. Energiu máme. Vodu nemáme už. Skúsme dať energiu na lavu. Čo to spraví? A na piesok? Nič. Kamen do vody. Dáme to do vody. Nič. Piesok do vody. Ešte to ten gejzir daj, ne? Oh yes! Čo to je? Neviem. Na čo? Aj jako. Tak počkaj, máme všetko. A ešte to ten gejzir, čiže to bol, ne? To je made, nie? To náhodou? Hej. Dej mi zabavka na hodiny. Čo si, že poďme večer robiť viacej táto. Počkať. A teraz, čakaj, toto. No. Dáme sem. Nič. Toto teraz dáme sem. Malo vedieť tak, ne? Postupiť na... Aha, tá fasa, to sme si nevšimli. Pierko, super. A to nič stalo. Počkaj. Počkaj. Aha. Toto nič. No, dobre, končíme. No,